Ups, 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 ups. No, tu sa mi niečo porobilo. Opla, opla. Prepáčte, ale myslím mi slajdy z prvej časti. Skúsim to nejak rýchlo napraviť. No, asi trošku budem blúdiť. Prajem každému príjemný dobrý večer. Pevne verím, že väčšina z vás to video videla. Ja sa ospravedlňujem, pár minút som sa neskôr pripojil, nakoľko som stiahoval nové programy pre náš obchod. Čiže ešte raz vitajte, moje meno je František Solár, budem vás prevádzať dnešným webinárom, ktorý sa bude týkať transportu nového pokolenia a samozrejme bude sa týkať aj možnosti spolupráce so spoločnosťou Skyway Capital. Otázky týkajúce sa aj také, ktorá tu odznela v čate v úvode, zodpoviem na záver. Myslím, že máme tam riešenie. Dobre, nebudem vás dneska trápiť s nejakými novými informáciami, veď konec koncov už máme po konferencii, pripravujeme ďalšie konferencie, pripravujeme veľmi veľa nových vecí,